Jak je to krásné. Nie, dapat yung gusto na siya. Ada sa mena ohne. Aja semua kamera. Bisa vidět? Takže, Čenejde a Imre, najúžnejších kravcov žijúcich u nás v Európe a na Slovensku, a tým je myšiak lesný. Latinským názvom Buteo buteo. Rozpětie krídel má tento vtáčik 1 meter, 10, váhu od 750 do 800 až 900 gramov. Decka, je to myšiak. Tým sa tak bude živiť vo voľnej prírode. No hovorte, keď ste kľudne. Myšťany! Rab, meso, ale myšťa je meso. Rabožie meso, takéž malé jašterička alebo malé plavičky, tak si dá meso. Napríklad je náš myšiak bočko. Dobre, ako naše bola. Lebo, ako ste mohli dobre všimnúť, nášho myšiakovi vyhľadí. Neviem vlastne, ako sa mu to stalo, ale vlastne to jedno oko nemá, ale vlastne tento handicap tomu nášho myšiakovi marš. A ranovky? Burger? Dobre, a čo jedia? Meso! Dobre, viete, ako to meso u nás vyzerá? Takto. Takže, Harry nám priletí teraz. A priletel nám taký veľký dravec, strašne obrovský. Harry má veľmi jazykolavný slovenský názov a je to kaňur okrúhlohvostý. Ešte jazykolavnejší má latinský názov a je to Marabuteo municinky. Rozpätie krídel má ako myšiak lesný 1,10 m, váhu od 750 do 1200 gramov. Čo robíš? Sranda. Dobre. No, vypadne, môžu sa vtedy. Tréningový efekt, ktorý vlastne tomuto sokolovi robíme na to, aby vlastne išiel na tú korisť rýchlejšie a tak odvážnejšie. Tam aj niečo musí dostať, neoklamoval? Pozor na hlavy, keď bude dole letieť. Toto nie, poď dole, poď dole. Tri poschodia a tam bývali umiestnení vojaci s puškami a obraňovali podhrade. A my sa práve teraz nachádzame úplne na tom najnižšom podlaží, úplne toto je vlastne najnižšie, už dole nie je nič. A čo sa nachádzalo tuto? V tých výklenkoch. Ktoré sú také malé strielne a tam bývali umiestnené kanóny a normálne sa obraňovalo podhradie. A keď sa to strieľalo z kanónov a z pušiek, a ak sa vystrelí z pušky a z kanónov, tak sa uvoľní z tej pušky určitý prach a také iskry aj z tých kanónov. Čiže ak by sa to tu všetko hromadilo, tak by sa mohli vojaci zadusiť. A z tohoto dôvodu tu na strope vybudovali takéto komíny a tie ten špinavý vzduch odčerpávali a vyvádzali priamo von z hradu. Taký rok. Radšej srdce, to bol taký americký. Takže teraz sa nachádzame v hornej hale a v tejto hornej hale prijímali všetky oficiálne návštevy, že ak Valfiovcom prišla nejaká ohlásená návšteva, tak tu na ňu prijímali a uvítávali. Čo si myslíte, čo sú
vlastne iba natreté lipové drevo na tento zlatý. V tejto lode je urobená táto posteľ, to vlastne akoby napodobenie také staré egyptskej lode. Nezdá sa vám tá posteľ nejaká čudná? A čo sa vám zdá na nej čudné? Je na nej málo miesta. A prečo na nej málo miesta? No? No, lebo tam sú tieto a to je taký očný klam. Presne, je to vlastne optický klam, lebo tá posteľ má veľmi vysoké čela. Toto je vlastne toto a čela, oni sú veľmi vysoké a to vlastne budí dojem, že tá posteľ je krátka a ona vôbec krátka nie je, ona má viac ako 2 metre. Nachádzajú sú orientálne meče, máme meče, ktoré používali Turci. A skúste povedať, na čo používali ten prvý meč, ktorý je a hlavne na čo používali ten otvor v strede. Čo ním otekávali? Uši. Presne, otekávali im uši. Život, ak si ho dali do svojho erbu a vlastne potom si už veľmi dlho uctievali. A čo? Tu bol kočiš a kone. On poháňal kone. Ako? Tu má dekorácia. Áno, presne povedal. Tu asi môžete, je to kamienková podlaha. Ani ja. Voda potom vytekala aj z maskarónov. Vieme to povedať, čo to je maskarón? Maskarón, no. Toto je maskarón. Je to taká, to je tvár, ona býva na stenách a väčšinou býva taká namosúrená, aby odháňala zlých duchov z hradu a vlastne aj z tých maskarónov tiež vytekala voda, tiež priamo na podlahu a hovorieva sa, že Baltius tancovali aj pre stopánov na tých kamienkoch, lebo keď na tých kamienkoch bola voda, tak tie kamienky im masírovali nohy. A v súčasnosti